Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás z Banskej Bystrice, kde sa nachádzam pred veľkým showroomom firmy Motoshop Zubor. V dnešnom videu si pozrieme priestory Motoshopu Zubor v Banskej Bystrici, kde napriek náročnej situácii a pandémii sa intenzívne maká a táto prevádzka má mnoho noviniek vrátane novej budovy. Poďte sa s nami na to pozrieť. Okrem známych a renomovaných značiek môžeme v Motoshope Zubor nájsť aj chuťovky. Tentoraz si ukážeme triálky značky TRS, sú to zaujímavé stroje, ktoré stavia známy triálový jazdec Jordi Tares. Takisto tu nájdeme elektrotriálky značky Osed, ktoré sú určené ako pre deti, tak aj pre dospelých a poskytnú perfektné základy pre jazdu na motorke. Aj v čase obmedzení fungoval a stále aj funguje non-stop servis a výdaj náhradných dielov. Všetko sa to deje po online alebo telefonickej dohode. Počas tohto obdobia zamakali vo firme aj na e-shope, ktorý je vynovený a obsahuje oveľa viac produktov, a to vrátane motocyklov. Funguje aj predaj nových motocyklov a v ponuke je aj rozvoz motocyklov po celom Slovensku. Pozrieme si teda vnútorné priestory prvej budovy a začneme značkou KTM, kde už nájdeme novinky sezóny 2021, nové adventúry, veľké aj malé, a jedna z chuťoviek je aj limitovaná edícia 890 Rally, ktorá je pravdepodobne jediná na Slovensku. Vedľa stánku KTM sa nachádza štýlový showroom značky Triumph, ktorý takisto obsahuje niektoré novinky, ako Triumph Trident 660. V tomto priestore je chuťovkou aj značka Norton. Môžeme si pozrieť Norton Dominator, ktorý sa teraz robí z neho finálna limitovaná edícia, a tento model bude končiť a posledné kusy sú k dispozícii na objednávku. Norton má však nového investora a dajú sa čakať veľké zmeny v tejto značky a príchod nových modelov. Okrem toho tu fanúšik retra nájde aj novú Javu 300 CL. Po schode tejto budovy patrí Klimcentru a takisto sa tu nachádza úplná novinka Bike Shop Zubor. Klimcentrum je priestor, kde nájdete veľké množstvo modelov tejto renomovanej značky oblečenia najvyššej kvality, ktorá sa zameriava hlavne na adventure a touring. Okrem toho tu nájdeme aj prilby, samozrejme značka Klim, Shoei a ďalšie. Veľkou novinkou na poschodí je Bike Centrum, predaj a servis bicyklov a elektrobicyklov. Sú tu rôzne chuťovky, napríklad aj od značky Husqvarna, a zaujímavosťou je aj Volcar Box Bike, taký kríženec bicykla a motorky s elektrickým pohonom. Keď sa presunieme do druhej budovy, tak v nej sídli značka BMW. Má veľký showroom, na ktorého prízemí si môžeme pozrieť už novinky sezóny 2021. Je tu nové RTčko, takisto výročné modely BMW GS pri príležitosti 40. výročia. Na poschodí je parádna Heritage zóna. Je to vlastne zóna venovaná celej rade 9T. Nájdeme tu dva krásne veterány a hlavne efektné štýlové zariadenie. V tomto priestore je teda spomínaná 9T, ponúka a takisto aj oblečenie a doplnky, ktoré sa hodia k tomuto štýlu. Druhá časť tejto budovy patrí značke Harley Davidson. Je tu celá ponúka tradičného amerického výrobcu. Nájdeme tu aj zaujímavú stavbu, ktorú práve v Motoshope Zubor dávnejšie postavili a ktorá vyhrala súťaž The Battle of the Kings. Je to vlastne Harley, ktorý je upravený na jazdu na snehu. Samozrejmosťou sú doplnky a značkové oblečenie značky, ktoré tu nájdete v bohatej ponuke. Okrem toho na poschodí nájdeme ďalší showroom, kde si na svoje prídu priaznivci jazdy na štyroch kolesách, snehu či dokonca na vode. Nachádza sa tu totižto ponuka značiek Can-Am, BRP a takisto vodné skútre Sea-Doo a snežné skútre Ski-Doo. Ukázali sme si priestory dvoch budov, v ktorých nájdeme veľa noviniek vrátane nového bike shopu. Ďalšou veľkou novinkou je však stavba, ktorá sa nachádza hneď vedľa, a to je nová budova, ktorá sa intenzívne dokončuje. Napriek náročnej dobe sa majiteľ rozhodol vybudovať bike café a 4 štýlové motorkárske apartmány. Tieto budú vybavené a zariadené priamo v motorkárskom štýle, každý venovaný inému štýlu motorky, a motorkári na cestách sa tu budú môcť veľmi dobre ubytovať. Verím, že situácia ohľadom pandémie sa bude čoskoro zlepšovať a tak sa otvorí aj nové bike café a
Budeme sa tu môcť všetci čoskoro stretnúť a vychutnať si kávičku. Ďakujem firme Motoshop Žubor, že som mohol u nich natočiť tieto priestory a priniesť ich takýmto spôsobom aj vám a samozrejme aj vám za to, že sledujete naše videá. Ja vás pozdravujem z Bystrice, majte sa pekne. Čauko.